Ed Warren sa narodil 7. septembra 1926 v Bridgeporte, Connecticut. Už ako dieťa mal skúsenosti s paranormálnymi javmi. Tvrdil, že dom, v ktorom vyrastal, bol veľmi strašidelný a veľmi ho fascinovali strašidelné príbehy a javy. A veľmi tomu pomohlo aj to, že Ed vyrastal v prostredí, ktoré bolo veľmi bohaté na strašidelné a nadprirodzené príbehy, čo veľmi privádzalo do kontaktu s príbehmi o zločincoch a nevysvetliteľných javov, ktoré samozrejme viac zvyšovali jeho zvedavosť do týchto príbehov. Lauren Warrenová, jeho žena, rodená ako Rita Lauren Moran, narodila sa 31. januára 1927 v Bridgeporte, Connecticut. Od detstva mala schopnosti, ktoré ju odlišovali od ostatných detí. Tvrdí, že od malička vidí okolo ľudí auru, čo ju priviedlo najprv k tomu, že si myslela, že má jasnovidné schopnosti. Lauren bola jedináčik a jej rodičia ju vychovávali v prísne katolíckej rodine. Jej duchovné vnímanie a nadprirodzené zážitky boli v rodine prijímané s rešpektom a vierou. Takže Ed a Lauren sa stretli ako tínedžeri. V roku 1943, keď Ed mal 17 rokov a Lauren 16. Spoznali sa na tanečnom večierku. Ed, ktorý bol vtedy v námorníctve, sa hneď zamiloval do Lauren. Hneď ako sa skončila druhá svetová vojna a Ed sa vrátil, tak sa spolu aj zobrali. A to bolo v roku 1945. Ed pokračoval v štúdiu umenia na Perry Art School, pričom jeho talent na malovanie a záujem o paranormálne príbehy a javy sa stále zvyšoval. Spočiatku sa venovali úplne normálnym povolaniam, ale ich záujem o paranormálne javy ich priviedol k niečomu inému. Ed začal malovať strašidelné domy a Lauren ich zase predávala. Keď zistili, že tie obrazy, ktoré Ed maloval tých domov, že majú skutočnú históriu s paranormálnymi javmi, tak to začali skúmať. Lauren používala svoje jasnovidné schopnosti, aby zistila informácie o duchoch a o nadprirodzených javoch. Zatiaľ čo Ed dokumentoval svoje zistenia. A čo sa vlastne ešte pri tých obrazoch dialo je to, že keď ich maloval, tak som to aspoň pochopil, tak Lauren tvrdila, že s ňou duchovia nejako komunikujú a že ich cíti v tej miestnosti. No a vtedy si vlastne povedali, že sa tomu začnú oveľa viac venovať. V roku 1952 založili New England Society for Psychic Research, organizáciu, ktorá sa venovala paranormálnym javom. Táto organizácia sa stala jednou z prvých takéhoto druhu a doteraz je aktívna. Cieľom NESPR, budem takto rozprávať tejto organizácii, je to vlastne ich skratka. Cieľom NESPR bolo pomôcť tým, ktorí čelili nevysvetliteľným javmi a paranormálnymi javmi. NESPR sa pre nich stalo platformou, kde robili výskumy, zhromažďovali a analyzovali údaje o paranormálnych javoch. Dokumentovali svoje zistenia a taktiež ponúkali konzultácie ľuďom, ktorí potrebovali pomoc. Jeden z najznámejších prípadov, ktorým sa Warrenovci zaoberali, bol Amityville Horror. V roku 1976 bol Ed a Lauren povolaní, aby skontrolovali dom v Amityville, New York, kde rodina Lucovcov, dúfam, že budem dobre čítať toto meno, ak nie, tak to poznáte, proste to tak je. Rodina Lucovcov tvrdila, že zažíva intenzívne paranormálne javy. Lauren tvrdila od začiatku, že tam cíti veľmi zlú energiu a nejaké zlé sily a Ed to dokumentoval zase. Tento prípad sa stal základ pre knihy a filmy, ktoré dodnes fascinujú verejnosť. Ďalší významný prípad sa stal v Anglicku v roku 1977. Kde rodina Hodgsonovcov zažívala nevysvetliteľné javy, tak ako asi každá tá rodina, ktorá si ich zavolala, a bolo to dome v Enfielde. Warrenovci sa zúčastnili tohto prípadu, ktorý je dodnes jedným z najdokumentovanejších poltergeistických javov. Lauren tvrdila, že videla detských duchov a Ed zase zachytil množstvo zvukových a obrazových dôkazov o tom, že tam poltergeist bol. V polovici 80. rokov sa Warrenovci zaoberali prípadom Smurlovho domu v Pittsne, čo je v Pensylvánii. Rodina Smurlovcov tvrdila, že ich dom je súžovaný demonickými silami, ktoré
ich samozrejme neustále trápia. Warrenovci vykonali niekoľko exorcizmov a dokumentovali všetky paranormálne javy. Lauren tvrdila, že cítila demonickú silu, ktorá odmietla opustiť tento dom. Potom som si tu napísal nejaké zaujímavosti, ktoré vám tu teraz prečítam. Ed a Lauren vlastnili múzeum okultizmu, kde uschovávali artefakty. V tomto múzeu bola napríklad bábka Annabela, o ktorej je aj film. A potom tu mám ešte jednu o Edovi. Ed bol jedným z mála neordinovaných demonológov uznávaných katolickou cirkvou, čo mu umožnilo vykonávať exorcizmy a pomáhať pri riešení prípadov démonickej posadnutosti. Potom o osobnom živote Warrenovcov. Warrenovci mali jednu dcéru, ktorá sa volá Judy, a dodnes pokračuje v tom, čo robili jej rodičia. Judy vyrastala obklopená paranormálnymi aktivitami a od malička bola svedkom nevysvetliteľných javov. Ed zomrel 23. augusta 2006 a Lauren 18. apríla 2019. Ich životy a práca zanechali nezmazateľnú stopu v oblasti paranormálneho výskumu. Ako som hovoril, veľa filmov bolo inšpirovaných ich príbehmi ako The Conjuring, The Nun alebo The Annabelle. Vďaka ním sa mnoho ľudí dozvedelo o duchovných a démonických javov a ako sa s nimi vyrovnať. Warrenovci taktiež často spolupracovali s katolickou cirkvou a inými náboženstvami pri démonických a asi aj iných typoch týchto duchov. Ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like a odber a napíšte mi do komentárov, či veríte na takéto javy, že duchovia a paranormálne aktivity. Ak áno, tak mi aj napíšte, či sa vám niečo také stalo. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu, ktoré už mám na YouTube kanále alebo ktoré ešte len natočím. Takže čau!